Tak ja vás dneska vítam pri tomto videu 5 vecí, ktoré nechcete vôbec zažiť. Prvá vec, keď si idete honiť a niekto z vám sem dojde a vy pokračujete ďalej. Nikt som nevidel. Po druhé, keď sa začnete škrábať a niekto vám pritom začne hovoriť, prečo sa škrábeš, aspoň to rob potajomky. Ja, to svrbelo. Prečo sa škrábeš na verejnosti? Rob to aspoň tajne. Nikomu to nevadí. Počujete, když strašne hulákate nejaký sprostý slovo a pak váš tatínek řekne máš zaracha a drž už hubu. Ne, to lici, kurva, to prečo? Máš zaracha. Po štvrté, keď si s niekým píšete na svojom vymakanom iPhone a pak zaúkate nejakou hovaniem, ktoré ste si písali a táto, že a váš tatíček šekne. Doneste tam mobil. Ty vole, čo ona mi to kráva napsala? Ja jej zabiju. Doneste mi ten mobil a na budúce sa všetci bojí, na ktoré rozbijú. Po pátý, když vám niekto řekne, aby ste nakrmili vaše oblíbené zvířátko a vy aj tak neposluchnete, Nakrm toho dinosaura. jasne tati, nakrmím. Dole ti môj chcípu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, dajte like, pokiaľ nie, dajte like, pokiaľ sa vám váce video páčilo ako než páčilo, tak dajte odber, pekný koment, môžete mi do komentárov napísať nejaké otázky, po prípade na môj Steam profil. Môj Steam profil je TTS a tam si nájdete len killer a takého smajlíka. Nazdar, příště.